Aby som bol konkrétny, dovolil by som si poukázať na v praxi zistené najčastejšie dôvody porušenia zákona v prípravnom konaní. Sú to jednak skutkové nedostatky a čím je to teda možno zaujímavejšie aj pre vás, z našej praxe rozhodovacej sme zistili aj príčiny nedostatkov, ktoré sa vyskytujú v prípravnom konaní, ktoré nie sú len na strane polície a prokuratúry. Často sú to práve iné subjekty trestného konania, napríklad oznamovateľ, poškodený alebo obvinený, ktorý buď v menšej alebo v väčšej miere prispeje k vzniku takéhoto nezákonného stavu. Tieto skutkové nedostatky sme teda zistili prevažne na strane orgánov činných v trestnom konaní. Potom je tu porušenie práva na obhajobu, veľmi široká téma, ktorá naozaj zahŕňa a prelína sa celým trestným procesom od vznesenia obvinenia. Tu sme zistili, že čiastočne je to aj v dôsledku nesprávneho, ale podotýkam nie nezákonného uplatňovania práv niektorých subjektov trestného konania. Aby som bol trošku konkrétny, napríklad voči uzneseniam polície alebo prokurátora sú prípustné opravné prostriedky, ktoré často oprávnená osoba nevyužije, alebo ak ho využije, tak nedostatočne odôvodní svoj kasačný návrh, alebo, čo je horšie, odôvodní ho dokonca po lehote, ktorú jej určil policajt alebo prokurátor na doplnenie tých dôvodov, čo môže mať potom obrovský význam na samotné rozhodnutie prokurátora, pretože ani prokurátor, ani policajt nie je veštec a on skutočne nemusí poznať okruh nejakých potenciálnych dôkazov, ktoré sa môžu neskôr vyskytnúť v konaní a na ktoré ešte včas môže zareagovať procesná strana. Samozrejme, ďalším významným okruhom arbitrárnosť rozhodnutí. Tu myslím si, že tá identifikácia je výlučne len vo vzťahu k orgánom činným v trestnom konaní, ktorí si nesplnia svoju zákonnú povinnosť riadne odôvodniť každé svoje rozhodnutie a ja tvrdím, že dokonca mal by odôvodniť aj svoj postup. No a napokon veľmi významný rozsah, na ktorý už poukázal pán predseda trestnoprávneho kolegia, je to použiteľnosť nezákonných dôkazov, ktoré na jednej strane môžu, ale nemusia ovplyvniť výsledok trestného konania. Aby som sa neopakoval, a možno sa k tomu aj neskôr dostaneme, ide teda o zistenie rozsahu, v akom dochádza k porušeniu zákona pri vyhľadávaní, obstarávaní alebo vykonávaní dôkazov. Formy skutkových pochybení z toho prvého okruhu by sme mohli rozdeliť aj z praxe na zistené procesnoprávne a hmotnoprávne nedostatky. Z tých procesnoprávnych nedostatkov je to hlavne neúplnosť dokazovania skutkových zistení. To sú tie formulácie, ktoré sú vám možno známe zo zrušujúcich rozhodnutí prokurátorov, že bolo to predčasné, to rozhodnutie, pretože nebola objasnená niektorá skutková okolnosť. Ďalej je to nezákonnosť postupe pri vykonávaní dôkazov po začatí trestného stíhania a osobitne pred vznesením obvinenia. Opäť, ak ide o významnejšie porušenie zákona pri vykonávaní dôkazov, môže mať obrovský vplyv na zákonnosť uznesenia o znesení obvinenia. Napríklad tam môžeme sa stretnúť v praxi s nesprávnym vedením výsluchu obzvlášť zraniteľných osôb, zápisnica alebo obsahovo výpoveď svedka nesmeruje k objasneniu skutku alebo tých rozhodujúcich skutkových okolností a teda nemôže byť ani následne podkladom pre vznesenie obvinenia. Spomenul som tu aj nezákonnosť postupe nadriadeného prokurátora pri vydávaní písomného pokynu podriadenému prokurátorovi na vydanie konkrétneho meritorného rozhodnutia. To skutočne by som len okrajovo pripomenul, že prokuratúra ako jednotná sústava štátnych orgánov na čele s generálnym prokurátorom, v ktorej pôsobia tí prokurátori vo vzťahoch nadriadenosti a podriadenosti, je limitovaná
v tom, že ten nadriadený prokurátor nemôže vydať podriadenému prokurátorovi negatívny pokyn. Negatívny pokyn v tom zmysle, aby nezačal trestné stíhanie, alebo nevzniesol obvinenie, alebo nepodal obžalobu. Napriek tomu sa ojedinele aj tieto chyby stávajú a potom tam niekedy aj dochádza k porušeniu funkčnej príslušnosti na konkrétne rozhodnutie. Stretávame sa takisto v rozhodovacej činnosti aj s neúplnosťou výroku právoplatného meritorného rozhodnutia prokurátora. Napríklad uznesenie o podmienečnom zastavení trestného stíhania neobsahuje niektorý z obligatórnych výrokov, napríklad výrok o náhrade škody, čo samozrejme už po právoplatnosti nie je možné napraviť inak ako použitím mimoriadneho opravného prostriedku, tým slávnym paragrafom 363. Kedy teda naozaj tú nezákonnosť už nie je možné zhojiť inak. Nezákonnosť v postupe prokurátora pri hodnotení dôkazov, opäť veľmi významné pochybenie, ktoré pokiaľ je zistené, naozaj môže viesť k nespravodlivému rozhodnutiu. A to už hovorím v prípravnom konaní, kedy sa vec nedostane na súd, ale ukončí sa napríklad zastavením trestného stíhania, ale len z toho dôvodu, že sa jednostranne vyhodnotili dôkazy napríklad v prospech obvineného. Teda spravodlivosť dostane na frak a takéto rozhodnutie opäť bez nejakého mimoriadneho zásahu v prípravnom konaní, osobitne teda zrušenia právoplatného rozhodnutia generálnym prokurátorom, ani nie je možná. No a samozrejme, tá skutočnosť, na ktorú často poukazuje Najvyšší súd Slovenskej republiky vo svojich rozhodnutiach a s ktorými sa teda stretávame v prípravnom konaní, je aj nezákonnosť postupu policajta pri vydaní uznesenia o začatí trestného stíhania, a to v tých prípadoch, kedy tá podozrivá osoba je policajtovi už objektívne známa, prípadne označená z trestného oznámenia a policajt nevyužije tie oprávnenia, ktoré má ešte pred začatím trestného stíhania, teda na základe trestného oznámenia môže začať objasňovať ten skutok bez toho, aby ho teda začínal formálne a vykonával potom formálne výsluchy svedkov, ktoré napríklad vôbec neboli potrebné, a predĺžuje sa ten reakčný čas medzi uznesením o začatí trestného stíhania a uznesením obvinenia. Podotýkam, že pokiaľ je ten čas veľký, tak aj z judikatúry Európskeho súdu vyplýva, že takéto umelé naťahovanie vznesenia a obvinenia môže byť porušením práv vyplývajúcich aj z Európskeho dohovoru. A môže byť teda možno aj dôvodom na nejaký mimoriadny opravný prostriedok. Z hmotnoprávnych nedostatkov by som možno poukázal ešte na nesprávnu právnu kvalifikáciu skutku ako konkrétneho trestného činu. My vieme, že trestné stíhanie sa vedie pre konkrétny skutok a nie pre tú právnu kvalifikáciu, ale v praxi nastávajú prípady, že práve právna kvalifikácia skutku môže byť tak významným nedostatkom, že môže viesť napríklad aj k porušeniu práva na obhajobu. Vieme, že máme povinnú obhajobu, kde teda pri určitej kvalifikácii sa musí ten obhajca zúčastniť úkonov trestného konania a v prípade, že dojde k podkvalifikovaniu, tak môže obvinený prísť o tú šancu sa kvalifikovane hájiť. Ďalej je to nesprávne právne posúdenie skutku ako čiastkového útoku pokračovacieho trestného činu. Ide vlastne o situáciu, kedy po vznesení obvinenia sa zistí ďalší čiastkový útok a buď sa nesprávne rozšíri obvinenie tomuto obvinenému, alebo naopak tento obvinený, jemu vznesené obvinenie za samostatný skutok, hoci mal to byť iba čiastkový útok pokračovacieho trestného činu. No a samozrejme, asi najčastejším nedostatkom, s ktorými sa stretávame, je to, že v opise skutku, pre ktorý je vedené trestné stíhanie, chýbajú tie základné znaky trestného činu, tie povinné, napríklad zavinenie, alebo niektorá časť objektívnej stránky. To znamená, že opäť ide o taký nedostatok, pre ktorý vlastne ten obvinený ani nevie, za čo je stíhaný, pretože často je to len zhluk nejakých povedzme informácie o nejakej udalosti vo vonkajšom svete, ale nenaplňa tie zákonné znaky. Teda tá zákonnosť je ohrozená tým, že obvinený v podstate ani nevie, za čo je stíhaný.